tak poviem ti tak, že ja už som na obed. Ešte raz sa otočím. To bolo výborné, že sa to drhalo všetko. Počkaj, ty bývaš na druhým alebo niekde? No. Podľa adresu. No tak doteraz som pýval Brownsburg, mám úplne, to je to isté. Akurát je to od 2 minúty rýchlejšie. To ten kopec nad Hamburgom? Áno. A tak to ja, ale to je to. No ale nie tak veľa, keď som tam vedel, keď som vlakol toho.